šírenie antisemitizmu, ale aj nenávisí k iným menšinám v Európe je žiaľ Bohu opäť rastúci problém. Nie len na Slovensku, ale aj v iných krajinách a preto sa s ním zaoberáme aj v Európskom parlamente. Na Slovensku sa musíme postaviť nenávisti 29. februára, ale tam to neskončí. Potrebujeme na pamiatku všetkých, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny, ktorí zahynuli rukami totalitných režimov, potrebujeme hovoriť o tom, ako predchádzať nenávisti, ako spolu lepšie spolunažívať. Ako jednoducho komunikovať.